otázka číslo 47. Poprosím vás ufo. Máska vyjde tu toho aj na schodíky. A poviem nám čo je. Ja som zbierač. Výborný. Sám si si robil masku? Mamina mi pomáhala aj dotko. Fantastické, chválime aj rodičov a nech sa páči, môžeš si vybrať vlastnú cenu. Druhé miesto získala maska číslo 44. Kameramon. Takže nech sa páči, môžete si vybrať.
ešte poslednú partiu. 54 číslo, 42 číslo, 56, takže 54, 42, 56, 54 a ešte. Betme, ty, Geisha, Kvet, Aniel. Takže ďakujeme, môžete sa vypracení. Týmto skončíme vyhodnocovanie masiek jednotlivcov a prichádza, ďakujeme všetkým jednotlivcom za to, že si vytvorili masky. Nech sa páči, môžete si vybrať. Zatiaľ pomaličky môže prísť kolektívna maska číslo 35. Všetci sú úžasní, takže Veronika, čo ste za masku? Štefánik, Bernič, Spriadenie. Kto je Bernič? Ja. A kto boli? Lebo to neviem, kto boli. On je len jeden. Naša rada. Vynikajúce, takže ďakujeme. A môžete si zabrať sa mnou. Ďakujeme, Bačiaro. A ty ste tiež spíš. Aká? Tatiana. A ty si čo za mačku? Čupina. A všetci ste, pani učiteľka, čo? Zoologická záhada. Ďakujeme, môžete si zobrať sem. No, takže ešte tu nie sme všetci, čo myslíte? A veľký homín, superman, doleč. Takže každý nám povie, čo je za masku. Nech sa páči, posúvajte si mikrofón. Tekla. Ja som pýtala, ja to každý vidím.